Častokrát, ak si nejaký biblický text čítame po určitom čase znovu, tak nám pri ňom napadajú vždy nové myšlienky. A dnes sa chcem spolu s vami zamyslieť nad textom, ktorý je napísaný v Matúšovom evanjeliu v 5. kapitole od 13. verša. Vy ste soľ zeme. Ak však soľ stratí chuť, čím bude osolená? Na nič už nie je súca, len ju vyhodiť, aby ju ľudia pošli a pali. Vy ste svetlo sveta. Mesto, ktoré leží na vrchu, nemôže byť skryté. Ani sviecu nezažíhajú a nestávajú pod nádobu, ale na svietnik a svieti všetkým v dome. Tak svieť vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a velebili vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Stalo sa vám už niekedy, že ste prišli do obchodu, chceli ste si kúpiť soľ a zrazu ste na poličke mali na výber viacero druhov soli, či už poloslanú alebo nejakú extra silne slanú. Mne osobne nie. Kedysi dávno, ak sme si chceli zapnúť svetlo v miestnosti, tak sme prostredníctvom jedného gombika svetlo zapli aj vypli. Dnes už všetci dobre vieme, že existujú lampy, ktoré majú taký malý otáčavý gombiček a prostredníctvom neho si vieme regulovať intenzitu svetla. Podobne to môže vyzerať aj v našich životoch. Povieme si, máme byť svetlom sveta. Veď som, svietim možno tak niekedy menej, niekedy viac, ale svietim. Myslím si, že Boh od nás chce, aby sme svietili na maximum. Najsilnejšie a najjasnejšie, ako len vieme. Možno si kladieš otázku, ako máš slúžiť, alebo ako máš svietiť. Opýtaj sa sám seba, či tvoji spolužiaci, kamaráti alebo kolegovia v práci vidia na tvojom živote, že žiješ s Bohom. Či vôbec vedia, že ho poznáš, že navštívuješ nejaké spoločenstvo, či vidia nejaký rozdiel medzi sebou a tebou, či si skrátka iný. Možno si vedúci nejakého tímu, či už dorastového, mládežnického, alebo možno, že si farárom už niekoľko 10 ročí a máš dôležitú funkciu v zbore alebo aj v cirkvi. Každý ťa pozná, tak si povieš, že si svetlom, veď každý o mne vie, kážem minimálne 3-krát do týždňa. Ale častokrát sa môže stať, že sa naša služba stane len nejakou prácou, nejakým povolaním, nejakým zvykom. Tak sa snažme o to, aby každý jeden deň, kamkoľvek pôjdeme, aby mohli ľudia vidieť na nás to, že žijeme s Bohom a že svietime pre Neho.